dneska si zahráme League Soccer, proste Dream League Soccer a zahráme si to tréningy a z každého tréningu musíme dať aspoň 4 góly, takže ideme na to. Tuto free tréning musíme dať 4 góly s hociakým hráčom proste a to dneska musím splniť. Brankár dobre vychytal, akože fakt dobre. Toto dáme center, ale neviem ani ako. Aha, tu. Teraz toto openda a pipi. Takže to prihla brankárovi. Jeme mena, neviem, jak sa to číta. A tuto Labidi, imena a nie. A gól. Takže 1 gól zo 4 by mohol byť. Ešte teraz ideme na druhý. Tak nejdeme na druhý. A ideme na druhý. To sa trošku nevydarilo. Labidi. Ideme teraz už dúfam na druhý. Áno. Na druhý to vyšlo. A ešte máme 2. Neviem, prečo som to prihral. A teraz bude tretí. A ešte neviem, kam som to kopol. A tu ešte jeden center a nič to. Ale tam skočil brankár. A keby ste chceli ešte nejaké takéto videá a píšte do komentárov, jak som hovoril v tom druhom. V tom prvom z Brawl Starsu, tak píšte do komentárov, akého brawlera mám pušnúť. Teraz hráme Dream Soccer. Takže z priamaku 4 góly. Openda. Ideme takto zakrútiť. Nezakrúti vôbec, ale že úplne. Teraz musí to dať tak nič. A jedna zo 4. Ideme odtiaľ dostrieľať. Nevydarilo sa. Skúsime dať s C-čkom. A nevydarilo sa. Teraz skúsime prihrať, ale silno, ale takto. A teraz Ačko. To strelíme. Ešte 2 góly. Z priamaku musíme takto dať. To sa nevydarilo. Ak to strelíme. Nič. Teraz druhýkrát. Ani to nič. A ešte. Uvidíme, či to teraz Openda dá. Áno, dal. Ešte 1 gól zo 4 mi chýba, aby som dokončil túto challenge. Nie celú, ale túto s priamakou. Free kick challenge. Free kick tréning, ale ja to mám jak challenge proste. Tuto musíme zakrútiť s Opendou a nepodarilo sa. Ale toto je dobré na C, lebo tu by som nedával. To by som nedával proste strel. A tam mohol hoci kto proste neobrániť ani nič. Tu som skoro strelil gól. Krásny zakrut brankára. A poďme. Chýbalo málo. Dáme center. Nie. To by mohlo byť Áno, máme to. Ideme teraz na corner kick, takže z rohových kopov Openda kope. A strieľa. Nie. Openda kope. Neviem, jak sa volá. Musíme toto tiež splniť na 4 góly. Na 4 góly toto musíme splniť.
Nie. Škoda. Škoda, že sme to nedali. Nie, diečka. Prečo? A teraz ideme opäť na... Nie! Strašne málo chýba k tomu, aby proste bol gól. Ale to skončí za bránou, alebo proste v tyčke. Ale nikdy to neskončí vnútri v sieťke a teraz to skončilo. Mačko opäť brankár. Stielame a piv. Neskončilo to v sieťke. A teraz skončí? Neskončí. Uvidíme, že či to ešte skončí v sieťke. Hej, skončilo. Ešte dvakrát musíme dať do sieťky. Gól. Akože, no. Gól s hlavou. Alebo hociak proste z rohu. A potom ideme na penalty, tuším. Áno, idem na penalty. Ešte 2 góly z rohu. A túto challenge máme splnenú. A je to tam ešte 1 gól z rohu. A máme to. A nič. Nevydarilo sa. A nič. Da Silva chytá. Openda dáva na hlavičku Heimvi. Neviem, jak sa volá. Openda teraz dá na hlavu Heimovi zase tomu istému, ale nevie dávať asi hlavičky, keď také úplne zle dáva. Openda ide teraz z druhej strany. Nie. Skúsim dať nožnice. A nič. Skúsim dať, ale neviem prečo, ale oni dávajú vždy proste hlavu. Teraz. Strela! Poď teraz. Nie! Krásny brankár. No nie, že... Ježiš. Krásny zákrok brankára, nie krásny brankár. Teraz bude gól. Ja to cítim. Tak. Asi nič. Opäť na rohový kop. Ideme hlavičkou, on to zablokoval. Vlastný hráč zablokoval gól svojho spoluhráča. Tak to ešte na zadnú. A teraz strela. Nie. A teraz. Áno, nie. Prečo to nikdy neskončí tam? Na posledný pokus a teraz to tam skončilo. Potom teraz sú penalty. Dáme mu tam krásne panenku do stredu, ktorá sa vydarila. Teraz chytíme, ideme doľava. A tiež do stredu. Teraz dáme krásnu na Haalanda. Hore. Teraz teda podľa mňa dole sem. A prekopol to. A teraz to dáme ešte takto. On to chytil. Teraz dáme sem hore. Yes, prekopol to. A teraz ešte poslednú. Takto. S jedným ťukom. Nie. A sem. Nie, to nedal. Teraz tak. S jedným ťukom zás. Áno. Yes. A teraz musím ešte chytiť. Aby som to dal. A nič. Musím teraz stradiť gól. Ale to sa nestalo. Teraz musím chytiť. Yes, prekopol to. A teraz proste jednu slavošku do stredu. Tam pošleme. A vyšla. Je to tam. Všetky challenge splnené. Z tréningoch. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Dneska si zahráme League Soccer, proste Dream League Soccer a zahráme si to tréningy a z každého tréningu musíme dať aspoň 4 góly, takže ideme na to.
Tuto free tréning musíme dať 4 góly s hociakým hráčom proste a to dneska musím splniť. Brankár dobre vychytal akože, fakt dobre, toto dáme center, ale neviem ani ako, aha tu, teraz túto openda a pipi. Takže som to prihla brankárovi. Jeme mena, neviem, či ak sa to číta. A tuto Labidi, imena a nie. Má gól. Takže 1 gól zo 4 by mohol byť. Ešte teraz ideme na druhý. Tak nejdeme na druhý. Ideme na druhý. To sa trošku nevydarilo. Labidi. Ideme teraz už dúfam na druhý. Áno. Na druhý to vyšlo. A ešte máme ešte 2. Neviem, prečo som to prihral. A teraz bude tretí. A ešte, neviem, kam som toľko bol. A tu ešte jeden center a nič to. Ale tam skočil brankár. A keby ste chceli ešte nejaké takéto videá, píšte do komentárov, jak som hovoril v tom druhom. V tom prvom z Brawl Starsu, tak píšte do komentárov, akého brawlera mám pošnúť. Teraz hráme Dream Soccer. Takže z priamaku 4 góly. Openda. Ideme takto zakrúti. Nezakrúti vôbec, ale že úplne. Teraz musí to dať tak nič. A jedna zo 4. Ideme odtiaľ dostrieľať. Nevydarilo sa. Skúsime s C-čkom. A nevydarilo sa. Teraz skúsime prihrať, ale silno, ale takto. A teraz Ačko. To strelíme. Ešte 2 góly. Spriamo ako musíme takto dať. To sa nevydarilo. Ak to strelíme. Nič. Teraz druhýkrát. Ani to nešlo. A ešte. Uvidíme, či to teraz Openda dá. Áno, dal. Ešte 1 gól zo 4 mi chýba, aby som dokončil túto challenge. Nie celú, ale túto s priamakou. Free kick challenge. Free kick tréning, ale ja to mám jak challenge proste. Tuto musíme zakrútiť s Opendou a nepodarilo sa. Ale toto je dobré na C, lebo tu by som nedával. To by som nedával proste strel. A tam mohol hoci kto proste neobrániť ani nič. Tu som skoro strelil gól. Krásny zakrok brankára. A poďme. Chýbalo málo. Dáme center. Nie. To by mohlo byť áno, máme to. Takže z rohových kopov Openda kope. A strieľa. Nie. Openda kope. Neviem, jak sa volá. Musíme toto tiež splniť na 4 góly. Na 4 góly toto musíme splniť. Nie. Škoda. Škoda, že sme to nedali. Nie, tyčka. Prečo?
A teraz ideme opäť na... Nie! Strašne málo chýba k tomu, aby proste bol gól. On to skončí za bránou, alebo proste v tyčke. Ale nikdy to neskončí vnútri v sieťke a teraz to skončilo. Mačko, no, brankár. Strieľame a piv. Neskončilo to v sieťke. A teraz skončí? Neskončí. Uvidíme, či to ešte skončí v sieťke. Hej, skončilo. Ešte dvakrát musíme dať do sieťky. Gól. Akože, no. Gól s hlavou. Alebo hociak proste z rohu. A potom ideme na penalty, tuším. Áno, idem na penalty. Ešte 2 góly z rohu. A túto challenge máme splnenú. A je to tam ešte 1 gól z rohu. A máme to. A nič. Nevydarilo sa. A nič. Da Silva chytá. Openda dáva na hlavičku Heimvi. Neviem, jak sa volá. Openda teraz dá na hlavu Heimovi zase tomu istému, ale nevie dávať asi hlavičky, keď také úplne zle dáva. Openda ide teraz z druhej strany. Nie. Skúsim dať nožnice. A nič. Skúsim dať, ale neviem prečo, ale oni dávajú vždy nosia hlavu. Teraz. Strela! Poď teraz. Nie! Krásny brankár. No nie, že... Ježiš. Krásny zákrok brankára, nie krásny brankár. Teraz bude gól. Ja to cítim. Tak. Asi nič. Opäť na rohový kop. Ideme hlavičkou, on to zablokoval. Vlastný hráč zablokoval gól svojho spoluhráča. Tak to ešte na zadnú. A teraz strela. Nie. A teraz. Áno, nie. Prečo to nikdy neskončí tam? Na posledný pokus a teraz to tam skončilo. Potom teraz sú penalty. Dáme mu tam krásne panenku do stredu, ktorá sa vydarila. Teraz chytíme, ideme doľava. A tiež do stredu. Teraz dáme krásnu na Halanda. Hore. Teraz teda podľa mňa dole sem. A prekopol to. A teraz to dáme ešte takto. On to chytil. Teraz dáme sem hore. Prekopol to. A teraz ešte poslednú. Takto. S jedným čikom. Nie. A sem. Nie, to nedal. Teraz tak. S jedným čikom zás. Áno. Yes. A teraz musím ešte chytiť. Aby som to dal. A nič. Musím teraz stradiť gól. Ale to sa nestalo. Teraz musím chytiť. Yes, prekopol to. A teraz proste jednu slavošku do stredu. Tam pošleme. A vyšla. Je to tam. Všetky challenge splnené. Z tréningoch. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa.